Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca. Včera sme oslávili koniec druhej svetovej vojny, dnes oslavujeme Deň Európy a treba povedať, že Európska únia je veľmi osobitý a unikátny model, ktorý je postavený najmä na demokracii a na spolužití národov v Európskej únii. O to je pre nás deprimujúcejšie, že práve v čase, kedy oslavujeme takéto výrazné výročia, pár dní predtým maďarský parlament, neskôr maďarský prezident podpísali ústavu, ktorá je v rozpore so základnými princípmi demokracie. A je to smutné aj preto, že maďarská vláda práve predsedá Maďarsku ako krajina Európskej únii. Viktor Orbán ako predseda maďarskej vlády pošľapal celkom základné demokratické princípy. Nielenže nespolupracoval s opozíciou pri prijímaní základného zákona svojej krajiny, ale tým, ako je koncipovaná ústava, veľmi zásadným spôsobom narúša aj práva menšín, narúša aj dobré susedské vzťahy medzi jednotlivými členskými štátmi Európskej únie. Preto dúfam, že závery Benátskej komisie budú smerovať k tomu, že aj tento parlament príjme rezolúciu, ktorá ukáže, že vláda Fidesu je pre Maďarsko zlou vládou. Ďakujem veľmi pekne. Mrs. Tickow.